Gugi, oj, krásne, jak tu dobre ide už. Jej, jak sa odráža z obidvoma. Jej, nádherne Sani. Krásne si ty šikulka nádherná. Jej. Tu máš Anu Listoček ťa otravuje. Že? Zautočíme na to. Či to nemalo byť naopak, že pes útočí, ale zautočím. No, videl si to? No. A čo? Teba tam niečo otravuje, že Macko? Ale ja neviem čo, poď sem. Čo tam máš?